Čau Edy, sledujem tvoju tvorbu a úprimne musím povedať, že si pre mňa obrovskou motiváciou a inšpiráciou. Je super vidieť niekoho, kto sa takto reálne ťahá. Mám 17 rokov a fakt ma láka začať na sebe makať a budovať niečo vlastné, len sa v tomto veku ešte trochu hľadám. Chcel by som sa spýtať, či by si mi nevedel nejako poradiť alebo ma nasmerovať, ako začať budovať niečo zmysluplné. Díky moc za tvoj čas. Čau. Pre presne tento prípad som vytvoril na YouTube video úplne zdarma, ako zmeniť svoj život za 145 minút. Je to naozaj všetko to, čo mne pomohlo zmeniť môj život. Ja som vyrastal v rodine, kde sme nemali nikdy peniaze, kde som fakt akože my sme bývali v sociálnych bytoch a takto, pretože bohužiaľ moja mama ma vychovala samého, môj otec zomrel, keď som mali a tak ďalej. Ale ako, to není dôležité. Dôležité je to, že do tohto videa som naozaj vložil všetko, čo mi pred niekoľkými rokmi zmenilo život. A presne na tento prípad som urobil to video, aby keď takto niekto potrebuje tieto informácie, som nemusel ti to vypísať alebo tak, ale dal som to do jedného dlhšieho videa. Nájdeš ho na YouTube, ako zmeniť svoj život za 145 minút a tam je všetko, čo ti o túto tému viem povedať. Takže bež to použiť a dúfam, že to zmení aj tvoj život.